prípade, ak sa chcete nechať otestovať na ochorenie COVID-19, je to úplne jednoduché. Stačí, ak máte COVID-pas. Počuli ste už o tomto výraze? Určite áno, za posledné týždne a mesiace. No a my vám teraz ukážeme, ako ho správne vyplniť. Je to záležitosť, ktorá je úplne jednoduchá a pomôže nám v tom, že efektívne na mobilných odberových miestach, a teda aj na ďalších miestach, kde prebieha testovanie, sa ľudia otestujú na ochorenie COVID-19 a vieme tak otestovať tisícky ľudí za deň. Poďme na to. Všetky informácie nájdete na dvoch veľmi dôležitých internetových stránkach. Prvá je stránka Ministerstva zdravotníctva www.health.gov.sk. Tu hneď pod fotkou šéfa rezortu vidíte viaceré kolónky. Žiadosť o testovanie na COVID-19 je v tejto chvíli pre nás tá najdôležitejšia. Rozkliknem si ju a už som priamo vo formulári, vďaka ktorému si nechám vystaviť COVID-pas. Základom je vyplniť všetky údaje o mne ako osobe, čiže môžeme ísť postupne. Údaje osoby, ktoré budú v prípade potreby kontaktované, tzv. IC kontakt, v tomto prípade uvediem napríklad mamu, adresa trvalého pobytu, zakliknem zdržiavam sa v mieste trvalého pobytu, čiže je to zakliknuté. Údaje žiadateľa a zadávateľa sú rovnaké. Ja som aj žiadateľ, aj zadávateľ. Ak sa chcem nechať otestovať na ochorenie COVID-19, sú základné tri línie. Buď som pricestoval z rizikovej krajiny, alebo som bol v priamom kontakte s pozitívnou osobou, alebo mám isté príznaky. A tieto príznaky sú vymenované práve v tomto elektronickom formuláre. Poviem niekoľko príkladov. Je to napríklad teplota nad 38 stupňov Celzia, ďalej malátnosť, bolesť kĺbov a svalov, zvracanie, hnačka a tak ďalej. Zaklikla som teraz kolónku, bola som v kontakte s pozitívne testovanou osobou, ale vyšetrenie nepotrebujete v prípade, ak ste boli s pozitívnym v kontakte len s rúškom po dobu kratšiu ako 15 minút, ak ste boli v kontakte s pozitívnym len v exteriéri vo vzdialenosti väčšej ako 2 metre, a pozor, vyšetrenie potrebujete vtedy, ak ste boli s pozitívnym v interiéri bez rúška dlhšie ako 15 minút, po druhé, ak ste boli s pozitívnym v interiéri s rúškom dlhšie ako 15 minút na vzdialenosť kratšiu ako 2 metre, a na záver po tretie, ak ste boli s pozitívnym v exteriéri bez rúška na vzdialenosť kratšiu ako 2 metre. Vyberám príznaky napríklad. Mám napríklad sťažené dýchanie. Mám napríklad búšenie srdca. Mám napríklad nádchu. Zaklikla som tieto tri príznaky. Pokračujeme ďalej. A zaklikávam definitívne požiadať o vyšetrenie. Následne, takmer okamžite po vyplnení elektronického formulára príde SMS-ka na zadané mobilné číslo v texte NCZI, dvojbodka. Dobrý deň, vaša požiadavka o vyšetrenie na COVID-19 bola zaregistrovaná. O jej spracovaní vás budeme informovať. V nadväznosti na to vám príde SMS správa s COVID-pasom, kde máte presne určené, kedy a kde vás budú testovať na ochorenie COVID-19. Poviem príklad, napríklad veľkokapacitné odberové miesto Bratislava Pasienky 2, Trnavská cesta, parkovisko za futbalovým klubom Pasienky Inter 1. Následne tam máte termín a čas, kedy sa máte dostaviť. Prosím, chceme upozorniť, aby sa nikdy nemeškalo, pretože za vami nasledujú ďalší ľudia, ktorí sú objednaní a ktorí majú presný termín daného vyšetrenia. Takisto tieto informácie nájdete aj na stránke www.corona.gov.sk. Okrem toho, že tu je množstvo ďalších zaujímavých informácií v súvislosti s koronavírusom, tak samozrejme viete si práve cez túto webovú stránku aj požiadať o vyšetrenie. Zaklikávam požiadať o vyšetrenie, mám záujem o vyšetrenie a už idem vyplniť dotazník. Presne tak, ako sme sa preklikli zo stránky Ministerstva zdravotníctva.